Dobrý deň, chcel by som vás privítať na krátkom tlačovom briefingu ohľadom teplárenskej témy alebo témy veľkých teplárov. Zároveň by som chcel privítať pani inžinierku Zapletálovú a pána inžiniera Verčimáka, oboch z petičného výboru, ktorý sa rozhodol bojovať proti teplárenským monopolom. Pani inžinierka zároveň zastupuje Inštitút bývania a pán Verčimák zastupuje vlastníkov bytov. Prečo sme vás pozvali na dnešný tlačový briefing? Jedná sa o tému, ktorá sa do parlamentu dostala opakovane. V máji 2014 začal platiť zákon, nový alebo novela zákona o tepelnej energetike, ktorá priniesla niekoľko problémov. Jeden parciálny problém, nazvime ho problém odpájania sa od neefektívnych a drahých zdrojov tepla, centrálnych dodávateľov tepla, sa dostal opakovane na základe mojej iniciatívy na rokovanie plénu parlamentu, čiže v novembri 2014, vo februári 2015 a naposledy aj na ostatnej schôdzi. Situácia je taká, že návrh zákona bol odrokovaný a čaká sa na hlasovanie a preto si dovolujeme informovať verejnosť o tom, že situácia, kedy máme za to, že vládna strana Smer predala ľudí finančným skupinám, je neudržateľná. V petícii je podpísaných niekoľko tisícok ľudí, ktorí si vedia svoje náklady s teplom riešiť o mnoho efektívnejšie, lacnejšie, ako sa to rieši doteraz cez centrálne zdroje tepla. A myslíme si, že Smer prijal zákon, podľa ktorého ľudia musia platiť vysoké výpalné s bohatlíkom a finančným skupinám. Pýtame sa aj prečo a neexistuje iné vysvetlenie, iba to, že Smer znovu a opäť ukázal, že v tomto, aj v tomto bode je nástrojom finančných skupín na zákerné tunelovanie peňaženiek občanov. Tento sociálny balíček zo Smeru hovorí iba a len o tom, že Smer nechce ľuďom umožniť, aby svoje náklady s vykurovaním riešili lacnejšie, kde by mohli na domácnosť ušetriť podľa regiónu medzi 300 až 900 eur na rok na domácnosť. Myslím, že neobstojí ani argument, že týmto zákonom chceli chrániť domácnosti, ktoré zostávajú napojené na centrálny zdroj tepla pred zdražovaním. Základné ekonomické pravidlo totiž hovorí, že to, čo je vyrábané vo väčšom objeme, je lacnejšie ako pri výrobe v malom. Preto napríklad aj fungujú obchodné reťazce a vieme, že sú často lacnejšie ako malovýrobca. V prípade tepla ale toto pravidlo zázračne neplatí. Výrobca vo veľkom je drahší ako výrobca v malom, čo vedia zdokumentovať aj prítomní odborníci. Ako je možné, že vlastný zdroj tepla je teda výhodnejší ako centrálny? Prečo sme v situácii, že sa ľudia nepripájajú k centrálnym zdrojom tepla, ale robia a chcú robiť presne opak, lebo vedia ušetriť finančné prostriedky? Jediným vysvetlením je, že centrálne zdroje tepla, veľkí teplári, sú zdrojom bohatstva finančných skupín, politických nominantov zostávajúcich štátnych teplární a to všetko na úkor peňaženiek občanov alebo vás. Takto ľudia s požehnaním Smeru prispievajú často na vily v Bahamách, luxusné jachty, bezstarostný život politických nominantov alebo mecenášov Smeru. Ak teda poslancom skutočne záleží na tom, aby situáciu, ktorú za takmer 8 rokov vlády ľuďom spôsobili, nemuseli opravovať sociálnymi balíčkami, ale urobili naozaj rázny krok, aby si ľudia vedeli ušetriť 900 eur na domácnosť, tak predmetnú novelu zákona, ktorá je stále ešte v rokovaní, na začiatku nasledujúcej schôdze jednoducho podporia. Argument o možnej komplexnosti alebo nesystémovosti v tejto miere neobstojí, pretože dané paragrafy sa nijak komplexnejšie riešiť nedajú. Zároveň chcem oznámiť, že v tejto veci
keďže viacero našich právnikov a ústavných odborníkov považuje zákon z roku 2014 z mája za protiústavný. Vyvinul som iniciatívu a zbieram podpisy medzi poslancami, aby sme podali v tejto veci podnet na ústavný súd, ktorý podľa odborníkov jednoznačne musí určiť to, že predmetná novela ide proti vlastníckym záujmom ľudí, ktorí v osobnom vlastníctve byty vlastnia, a preto chceme asi v horizonte nasledujúceho mesiaca podať v tejto veci aj podanie na ústavný súd, ktorý myslíme, že by mal v rýchlom konaní rozhodnúť o tom, že zákon v tejto podobe je protiústavný. Ďalej by som poprosil pána inžiniera Verčimáka, aby sa vyjadril k skutočnostiam a k tomu, čo má na srdci. Dobrý deň, prajem. Ja by som v tejto chvíli chcel z tohto miesta zaujať také stanovisko k slovám, ktoré uviedol pán poslanec Vyskupič, kde podrobne rozobral, že čo nás ako vlastníkov bytov viedlo k tejto našej iniciatíve a prečo sa vlastne domáhame svojich práv. Tieto uplatňovaním týchto nezmyselných účelových a lobistických ustanovení v predmetnej novele zákona o teplnej energetike sú vlastníci poškodzovaní a diskriminovaní. Ďalej je im znemožnené efektívne narábať so svojím majetkom a požadovať od dodávateľov tepla primerané ceny. My sme v uplynulom období jedného roka, odkedy je v platnosti novela zákona o tepelnej energetike, nejak iniciovali veľa aktivít, ktorými sme chceli tieto veci zvrátiť, ale prvý takýto náš pohľad vznikol v jeseni minulého roku, kedy sme oslovili poslancov Národnej rady s listom o riešenie vzniknutých problémov, ktoré vznikajú v praxi. V tomto období sa nám k nášmu listu vyjadrili poslanci za Olano a SAS. Ostatné kluby vrátane vládneho smeru vtedy nezaujímali žiadne stanoviska. V poslednom období sme vyvinuli úsilie, a to na poli otvorených listov. Vyzvali sme k riešeniu problémov predsedu vlády, ministra hospodárstva a taktiež aj poslancov Národnej rady. V týchto dňoch budeme vrcholiť s našou aktivitou, o ktorej nás oboznámi pani inžinierka Zapletalová. Tvrdíme, že deklarovaná úspora v nákladoch, ktoré dosahujeme pri prevádzkovaní vlastných zdrojov, výrazne pomáha skupinám pri hospodárení s finančnými prostriedkami a má o mnoho lepší sociálny dopad na všetky doteraz ponúkané sociálne balíčky pre tieto skupiny obyvateľov. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, prajem. Ja som jeden z členov petičného výboru a síce chcela by som vysvetliť, že prečo sme vôbec k tejto petícii prikročili. Viedlo nás k tomu už uvedené dôvody, že zákon obmedzuje určitým spôsobom práva vlastníkov. Sú tam aj ďalšie záležitosti. A preto sme sa dali nejak dohromady a pripravili sme petíciu, ktorú budeme 17. júna odovzdávať panu prezidentovi o 14. hodine. Takže pozývame vás, občania, ktorým nie je jedno, čo budeme platiť v budúcnosti za teplo, keby ste sa k nám pripojili. Po odovzdaní petície pôjdeme hore na hrad, kde sa stretneme s poslancami. Petícia už nadobudla širšiu podporu, máme vyše 11 300 podpisov zatiaľ.
Takže toľko k tomu, čo nás v najbližšom období čaká. Ďakujem. Chcel by som sa poďakovať aj pani inžinierke Zapletalovej, aj pani inžinierovi Verčimákovi. Chcem len uviesť na záver, že otvorené listy premiérovi aj zastupujúcemu rezortnému ministrovi Kažimírovi, pravdepodobne aj listy do klubu Smeru padli na úrodnú pôdu a v poslednej dobe sme zachytili minimálne teda cez médiá, keďže o tejto téme sa veľmi nechcú na parlamentnej pôde baviť, okrem jedného pána poslanca v pléne, že nastanú v tejto otázke odpájania efektívneho riešenia vykurovacej politiky našich domácností zmeny. Chcem veriť tomu, že premiér má skutočne na mysli a vláda cez iniciatívu a potrebu komplexnej zmeny zákona, ktorý ide minimálne v troch rovinách nad smernicu Európskej únie, a to okrem odpájania od centrálnych zdrojov tepla aj tzv. Povinnosť montovať merače, respektíve riešiť vecné bremená, sa stretne na rezortnom ministerstve s pochopením, a či už cez poslancov Smeru alebo vládnou iniciatívou príde k náprave veľmi nešťastného návrhu zákona, ktorý postavil mnohých ľudí do rukojemníckeho postavenia vo vlastných domácnostiach. Ďakujem za pozornosť. Sme pripravení na prípadné otázky. Dobrý deň, Kirinovič z Televízie Teatry. Chcel by som sa spýtať, dá sa tento prípad v úvodzovkách paušalizovať? Že platí to pre každého, že ak by sa odpojil, dajme tomu od centrály, tak, že by ušetril? Alebo sú tam naopak prípady, kedy to ľuďom vyhovuje? A ako v takomto prípade postupovať? Ak to jednému bytu vyhovuje a druhému nie, tak ako to prakticky vyriešiť? Návrh zákona aj celý mechanizmus, on je v takom širokom legislatívnom válci. Do toho sú zapojené okrem centrálnych zdrojov tepla aj samosprávy cez ich regionálne vlastné politiky. Čo my chceme, je jednoducho, môžeme to nazvať aj metaforicky, Damoklov meč. To znamená, že ak príde k situácii, že centrálny zdroj tepla je o mnoho drahší a existuje riešenie, že pri odpojení vedia ľudia ušetriť a súhlasí s tým koncepcia, energetická koncepcia danej samosprávy, tak sa ľudia jednoducho môžu odpojiť, čo platilo do mája roku 2014. Čiže chceme, aby miera slobody nakladania s vlastným majetkom zostala zachovaná, keďže momentálny právny stav hovorí o tom, že ľudia jednoducho sa odpojiť nemôžu, aj keď je zdroj tepla drahší, neefektívnejší, respektíve cez mechanizmu vyrábania tzv. Fixov, čo je často pre ľudí až taký diabolský nástroj, pretože sa nevedia dopátrať, ako je robená cenotvorba za teplo, tak sa jednoducho teraz na základe legislatívneho rozhodnutia zákon nemôžu odpojiť. Myslím si, že každý má právo na to, že ak pohár pretečie, tak budem svoju vykurovaciu politiku a nákladovú zložku svojej domácnosti riešiť inak ako centrálnym zdrojom tepla. Tam je podstata tej odpovede, že situáciu si vedia ľudia na svojich domových združeniach alebo v združeniach vlastníkov bytov rozhodnúť, kde má prísť centrálny dodávateľ tepla a nejaká alternatívna ponuka. A samozrejme by mal centrálny zdroj tepla odpovedať, čo ma bude stať metr kubický, koľko ma bude stať vykurovanie, a na druhej strane to isté by mal spraviť. A zo zákona teraz už musí, pretože tie popisy na to, aby sa mohli odpojiť, aké budú náklady a podobne, musia robiť podľa nového znenia veľmi podrobne. Takže ak sa rozhodnú, že sa chcú odpojiť, tak by jednoducho mali mať právny nástroj na to, akou cestou cez stavebné konanie pôjdu. Momentálne ho nemajú, čo je z nášho pohľadu aj v rozpore s ústavou, a teda návrhom zákona sa to snažíme zvrátiť. Nemyslím si, že by to robili zámerne alebo pre nejaký iný dôvod, okrem toho, že chcú efektívnejšie a teda lacnejšie v zmysle európskej smernice riešiť ekologické a nákladové položky kúrenia a ohrevu teplej vody.
Ak je to všetko, ďakujeme za pozornosť.